Talks by Growit Google vám predstavuje ďalší diel so súrodencami záhurancovými, ktorí založili niekoľko miliónový startup iRim, čo je v podstate e-shop, v ktorom predávajú nielen slnečné okuliare, aj dioptrické okuliare. A v tomto rozhovore rozoberáme to, ako je možné zo Slovenska expandovať do 17 krajín a aké sú nejaké nástrahy e-commerce biznisu. Tak ak vás zaujíma e-commerce biznis a celkovo podnikanie, tak určite si pozrite celý tento diel. Vítam vás pri ďalšom dieli Talks by Growit Google, čo je v podstate séria rozhovorov s rôznymi úspešnými slovenskými osobnosťami a podnikateľmi. A v tomto dieli by som rád privítal súrodencov záhurancových, Martina a Andreju. Čaute, ja vás tu vítam. Pestička. Čau. Dobre, čaute. Vy máte e-shop iRim, ktorý predáva okuliare slnečné a dioptrické. Áno. Dioptrické. V zime aj lyžiarske. Mňa by na úvod zaujímalo, že vlastne, že ako ste prišli na to, že idete predávať okuliare, že či ste boli posledne nejak akože fanatici do okuliarov, mali ste 100 pár okuliarov doma, alebo že či to bola nejaká analýza trhu a že na základe toho si povedali, že idete robiť tento biznis. Myslím, že práve naopak. Si myslím, že nikto z nás nemôže povedať, že sme fanatici okuliarov ani ku dnešnému dňu. Prečo nás nejako neberie. Tak ja som v čase založenia mala asi 10 eur a okuliare slnečné jedny doma. Jo. A vo všeobecnosti my sa nepovažujeme nejako za fashion firmu. Naša noha je podľa mňa skôr e-commerce. Ale ku tvojej otázke, teda samozrejme to nebolo tak, že sme večer sedeli pri káve a rozhodli sme sa, že ideme predávať okuliare. A skôr by som povedal, že to celé bolo veľmi komplikovaným dlhým príbehom a veľká shoda náhod. Druhý job, ktorý sa mi vôbec podarilo mať v Malajzii a pracoval som pre firmu, pre startup, ktorý presne tento istý business model skúšal aplikovať na juhovýchodnú Áziu. Napriek tomu, že ma job veľmi bavil, to skvelý experience, a po určitej dobe som sa pohádal so šéfom, prestal som nejako veriť managementu a tomu, ako to robia, tak sme si s kolegyňou povedali, že keď to týmto ľuďom takto skvele funguje napriek všetkým týmto proste fuck upom, tak robme si to my a pôjde nám to ešte lepšie. Poznali sme trh, poznali sme, čo ľudia chcú. Predovšetkým sme ale poznali skvelých dodávateľov. A tak sme sa jedného dňa rozhodli, že pôjdeme do Európy a urobíme si to po svojom. A s tou kolegyňou teda ste spoločne to založili? No, v podstate my sme boli štyria, ale ja som v tom čase ešte študovala vo Viedni s ďalším, teda teraz už kolegom, co-founderom. A v podstate jeden večer mi zazvonil telefon, keď mi Martin volal, že majú tú ideu založiť teda e-shop. A my sme do toho hneď išli a my sme sa teda postarali zatiaľ v Európe o tú takú formálnu stránku, všetky papierovačky, byrokraciu. A keď sa Martin vrátil o 2 mesiace na Slovensko, tak už myslím si, že firma bola založená, všetko fičalo a už sme sa spúšťali teda do webu. Ja. Čiže vlastne vy ste zakladali už túto firmu, ale ty si ešte pracoval v tej Malajzii, ešte v tej firme. Tak. Jo, my sme vlastne štyria spoluzakladatelia. A ja sama, sme vtedy ešte boli v Malajzii, finišovala nám výpovedná doba. Medzi tým sme dokonca ešte na trojtýždňový sabatikal do Iránu. A následne sme vďaka Adi a Braňovi pricestovali do Viedne a hopli sme rovno už do kvázi existujúcej SROčky. Ako máte teraz vy podelené tie joby v rámci firmy, že kto čo robí? Z tých zakladateľov, myslím. V podstate to sa tak nejak formovalo počas tých troch rokov. Postupne v začiatku robil každý všetko, ako v správnom startupe. A robívali sme aj 16 hodín do dňa. Fakt sme robili ešte aj od balenia balíčkov po chodenie na poštu. Fakt. A to ešte to podľa aj tie okuliare odosielali. Áno, ešte vo Viedni na Rakúsku poštu. A nejak sa to teraz vykryštalizovalo, že v podstate každý je v nejakom takom svojom departmente. Tuto Martin je CEO. Ty vedeš tomu firmu? Hej, čo vlastne znamená, že pre mňa sa nič nezmenilo, ja som doposiel taký chalap na všetko a ostatní v tom už majú nejako viacej fokusu. Ja som sa vykryštalizovala na creative directora, takže v podstate mám pod palcom všetky kampane, všetky tvorby kreatívneho obsahu, teda fotoshooty, videá a mám pod palcom aj social media. A social media riešiš, že akože z toho kreatívneho pohľadu, alebo máte na to asi agentúru, ktorá vám robí priamo už potom social media, či to sa... A väčšinou si robíme stále in-house, celý Instagram je napríklad podobno, tam absolútne nikto nezasahuje. A Facebook nám pomáha v podstate agentúra s remarketingovými kampaňami. Ale obsah a všetko dodávame my.
kompetencie tvoríme a v podstate dizajnujeme, upravujeme. My sme tuto vo vašich kanceláriách, čo som zabudol na začiatku povedať, kde máte aktuálne 30 zamestnancov, s tým, že sme sa bavili o tom, že môže byť nejakých 60 ľudí, ktorí pre vás full-time robia, ale sú aj u nejakých dodávateľov. Spravili ste 2,7 milióna obrat minulý rok, v podstate rok predtým o 2,2 milióna menej, čo je proste že extrémny rast. Ale ešte, keď sa dostanem k tomu rastu, tak mňa zaujíma to, že presne, že ste že 4 konatelia, máte 3 ľudí v tej dozornej rade, čo sú nejakí iní ľudia, a potom je v podstate celkovo, že percenta vo firme máte rozdelené medzi 6 subjektov, čo som videl aj, že nejaký fond, ktorý vám dá vlastne nejakú investíciu. Či vy ste reálne dostali investíciu? Dvakrát. Dvakrát. Prvá investícia, ktorú sme dostali, bola od slovenského Neurology Venture Capital. Uh-huh. A to bol v podstate veľmi symbolický seed, 200 tisíc. Symbolický. Ako sa to vezme? No. Sme prichádzali z iného backgroundu a v Ázii sa točia úplne iné čísla. A v podstate to nám malo pomôcť na nejaký rozbeh. Malo nám to pomôcť v podstate postaviť ten web a ukázať, že tento koncept naozaj funguje, že naša myšlienka toho, že ľudia v strednej a východnej Európe chcú kupovať značkové okuliare, chcú to robiť online, že je proste na niečom založená a chytiť nejaký, ako sa povie, traction. A následne, keď sa ukázalo nielen to, že chcú, ale že rastie vyslovene raketovo, že sme si prešli obdobiami, kedy sme medzimesačne rastli 35% po dobu jedného roka. Uh-huh. A tak následne sme sa skontaktovali už s väčším hráčom a v auguste minulého roku sme teda dostali už väčšiu investíciu, tzv. A round. A to bolo takmer 1,1 milióna eur od 3T's Venture Capital, čo je fínsky fond, ktorý momentálne si bylo v Viedni. Uh-huh. A na nich ste sa nakontaktovali? V podstate skrz Neurology. Skrz Neurology. Ale tento svet je strašne malý, každého pozná a väčšinou tie seedové fondy vedia, ktorých partneri sú už ochotní robiť follow-up a nejaké väčšie kola. Mali sme asi aj šťastie na toho správneho investora. Myslím, že sme to robili správny čas na správnom mieste a je veľmi nezvyčajné to, že dostávaš investíciu, kedy už nemáš ten dôkaz toho, že to naozaj funguje minimálne hotový produkt. A v našom prípade sa skutočne investovalo iba do tímu a pár slajdov na papieri, že to je to, čo sa chystáme robiť, ale myslím, že ten tím sa im páčil kvôli tomu, že tam bola skvelá symbióza. Jasná, že spoluzakladateľka vždy pracovala v marketingu, vedela, ako tie objednávky dostať, mala trojročnú skúsenosť, ja som pracoval práve že akože v pozadí toho webu, vedel som, ako to vyladiť pod kapotou. Aďa mala skvelé CV, čo sa týka social media, týchto softových vecí. A v podstate sme do dozornej rady priviedli celkom zaujímavých ľudí. Zaručil sa za nás a projekt v podstate doteraz nám pomáhajú a naši bývalí kolegovia z Malézie. No myslím, že celé to obdobie a celé to získanie tej investície bolo veľmi vtipné kvôli tomu, že sme nikdy nechceli fungovať na Slovensku. Dokonca sme ani slovenský web neplánovali otvoriť. Naša idea bola, že príliš maličký trh, kde ľudia nemajú tú kúpnu silu, a tlačili sme na Škandináviu. A práve vtedy jedného dňa povedal, že ozval sa nám investor, super, bol som pripravený letieť niekde do Londýna alebo podobne, len že je zo Slovenska. Že na Slovensku niekto vôbec rieši venture capital. Som boli, vtedy už dokonca aj Aďa žila tretí rok vo Viedni a vlastne my sme obaja rovno po gimpli zo Spišskej bez akéhokoľvek kontaktu s Bratislavou alebo Košicami odišli priamo do zahraničia, vôbec sme nevedeli, ako to tu chodí. Pamätám, keď sme sa presťahovali do Bratislavy, prvýkrát ma niekto pozval na nejakú konferenciu, pýtal som sa, že čo, ako to bude. A chalám mi hovoril, že budeš mať blog od 2. do 3. 45 minút hovoríš a na posledných 15 minút ešte bude slajdo. Tak som na to povedal, že OK. A ešte 3 dní som sa zamýšľal nad tým, že čo je to za konferencia, že na posledných 15 minút je vystupovať nejaký reper. Ale postupne sme sa do toho proste nejako dostali. Čo nám asi veľmi pomohlo, že v podstate prvý office Bratislava sme mali v bývalom The Spot, tuto na Kamennom námestí, kde bolo pomerne dosť startupov, konal sa tam veľa eventov práve týchto startupových, takže nejak sme do toho tak potom rýchlo vkludli. A tiež Neurology nás v podstate tiež nejak ponetworkovalo s ďalšími. Okay. Ste spravili pred 2 rokmi 500 tisíc a teraz 2,7 milióna, že to je extrémny rast. A teraz, že ja chápem, že ty máš asi background z tej Malajzie, že tam tie firmy takto rastli, ale že ako vy zvládate ten rast? Máte nejaké HR oddelenie, ktoré nerobí nič iné, iba prijíma ľudí, alebo
že ako toto dokážete taký rast zvládnuť? HR oddelenie máme v podstate jednu holku, Majku, ktorá to všetko nejak zvláda obdivuhodne. A my sme sa to nejak podľa mňa naučili za cesty a nejak v podstate takým zdravým rozumom. Hlavne ja som sa nejak učila veľmi za cesty, lebo ja som v podstate mala 20 rokov, keď sme to založili. Uh-huh. A žiadne nejaké takéto skúsenosti v tomto smere, takže si myslím, že asi fakt tak ten zdravý rozum a intuícia nejaká, že čo je správne. Ja si myslím, že čo stalo za našim úspechom bolo presne to, že sme boli svojím spôsobom hlúpi. Vedeli sme, že čo chceme robiť a nikto sa ani nezamýšľal nad tým, že čo ak toto, ako budeme niečo také robiť. Riešilo sa to za behu a v podstate predovšetkým tie prvé 3 roky existencie boli vyslovene iba o hasení požiarov. Niečo strašne horelo tu, kým sme to uhasili, tak už to horelo proste nikde inde. A ja si úprimne ani nepamätám, ako sa stalo to, čo sa nám stalo za posledný rok. Pred rokom nás bolo ešte 9, teraz je nás 33, takže sa to proste nejako úplne rozrástlo ako podľubie. Bolo vás 9, je vás 33, a teraz sme, že vy potrebujete zaškoliť tých ľudí do nejakých procesov, čo tu máte, oni potrebujú mať nejaké zručnosti digitálne a akékoľvek proste, ktoré vám vyhovujú. Toto ako prebieha? Ja vôbec si neviem predstaviť, že 30 ľudí ste tu nabrali a hasíte požiare, do toho zaučete tých ľudí. Ja si myslím, že sme mali šťastie asi na dobrý tým, že tých ľudí sme si vždy vyberali nejak hlavne na základe nejaké také chémie, či nám to s tými ľuďmi funguje. A nikto nám nezáležalo nejaké ich, teda aj záležalo, ale nebola to priorita nejaké školy alebo vedomosti. Hlavne, aby nám ten človek sadol. A myslím si, že sme vybudovali skvelý tým a je na nich sporách, čiže už tí head of department to celku zvládajú a tí ľudí školia. Máme jednu takú otázku, ktorú sa vždy sami seba pýtame, keď niekoho hajrujeme. Je to človek, s ktorým som večer išiel dobrovoľne na pivo a veľmi dobre sa pokecala, to niekto, kto chce za mňa kopať. Toto nám pomohlo. Samozrejme týmto štýlom nedostaneš do firmy veľa vedomostí. A čo nám zároveň pomohlo v začiatku je to, že sme Iron budovali ako Lego. A viac menej sa všetko outsourcovalo. A ešte ku dnešnému dne nemáme v Iron žiadneho developera. Celé IT outsourcované, celý náš sklad je outsourcovaný, nemáme ani jedného zamestnanca, ktorý by riešil fyzickú logistiku našich produktov, ktoré ani len nevidíme. Polovička zákazníckého servisu je mimo firmu a marketing je doposiaľ do obrovskej miery riešený marketingovou agentúrou. Mm-hmm. Keď chceš z nuly rásť strašne rýchlo do oblakov, a podľa mňa bez outsourcingu sa to nie je možné a nedostaneš sa takto rýchlo k všetkým tým technológiám ako ľuďom, ktorí sú full-time ready na niečo makať. Mm-hmm. Ale z dlhodobého hľadiska je ten váš cieľ asi takéto oddelenie urobiť aj intern, hej? A to je vlastne odpoveď na tvoju otázku, že ako sa to stalo, že sme v roku 60 na 33 ľudí. To je v podstate preto, že tie pozície už v našich hlavách boli jasné, iba sme si určite z nich potrebovali stiahnuť in-house. Nechcem, aby teraz tá otázka vyhnala nejakže zle, že toto je akože pekné, že čo hovoríte, ale teraz, že reálne, že nejaký finančný riaditeľ, alebo teda tí šéfovia tých oddelení, to sú asi hardskillovo braní ľudia, že... V podstate hardskillovo, to sme to riešili práve toho CFO a CMO až od tohto júna. Predtým sme to fakt robili takto nejak my, founder a náš CEO, naša... Startupovo nakolenie. Dalo by sa povedať, že prvý rok a niečo existencie firmy bolo vlastne Aďa, zároveň aj CFO. V konečnom dôsledku je to prirodzený vývoj. Určite sme mysleli na to, že potrebujeme dostať do firmy skvelý talent a tzv. C-level ľudí, ktorí už majú nejaké skúsenosti a ktorých si nie, že my musíme vychovať, ale ktorí už prichádzajú s tým, že vedia, ako sa hraje podľa pravidiel. A to sa nám podarilo tento rok a myslím, že to je skvelé, lebo v podstate asi by sa dalo povedať, že veríme tomu, že firma funguje ako pyramída a že keď dosadíš tých správnych ľudí na vrchol, tak ostatok bude v tom štýle pokračovať. A asi sa nám to celkom zatiaľ darí. A teraz štruktúra vašej firmy, že tých 30 ľudí, čo sú tu interne, viete ich nejaké rozdeliť na nejakých oddelení? Či koľko ľudí na tom na desku? Určite vieme, i keď opäť v organizácii, ktorá takto rastie, sa ten org chart není úplne ináč a častokrát sa stalo to, že ľudia skáču z oddelenia do oddelenia alebo že oddelenie narastie tak, že sa rozdeliť do dvoch, alebo práve naopak, že nejaké oddelenie sa konečne spoja. Ale vo všeobecnosti my asi aj vnímame ako také ruky.
A jedna je tá, ktorá má za úlohu objednávky dostať. Tu nazývame marketing a v marketingu následne máme content oddelenie, máme social media oddelenie, tam samozrejme performance team a tak ďalej. A následne je tá druhá ruka, ktorá od toho momentu, keď si to človek objedná, až kým to nedrží v svojich rukách, respektíve kým sa to nesnaží vrátiť, aby sa to urobilo k jeho spokojnosti, ktorý riešia všetko, čo je za oponou, aby to fičalo ako sa hovorí, ako švajčiarske hodinky. To nazývame v podstate operations, kde je všetko od supply chainu. Máme pod tým radený zároveň zákaznícky servis, keďže to je priamo napojené nejaký produkčný tým, ktorý vytvára všetky tie obrázky, ktorý spravuje web a takto. A samozrejme to celé je podkuté finančným tímom, ktorý vyhradzuje budžety a ktorý to všetko dáva dokopy, aby sme videli ten výsledok. A ku tomu HR, aby sme stále mali tých najlepších ľudí a tých, ktorých tu máme, aby boli spokojní. A je problém zohnať ľudí v Bratislave? Záleží sa od pozície, si myslím. My sme sa raz aj pokúšali, teda mali sme taký nápad, že IT budeme mať in-house. A to si myslím, že bolo, akože to sme zistili, že takmer nemožné. Takže sme to nechali outsourcované a máme to v Poľsku. Ale naozaj záleží. Myslím si, že máme šikovných ľudí, len mnohokrát sú naozaj rozmaznaní, ako sa hovorí. Všetci majú tituly a očakávajú možno nejaké akože, vyššie pozície hneď po škole. Čo sa mi napríklad nestalo nikdy vo Viedni, tam si myslím, že to funguje ináč. Mám fakt pocit, že tu každý má vysokú školu, každý očakáva viac, ako si zaslúži. Tri litre služobné auto a takto, ale myslím, že to čím ďalej, tým lepšie. Lebo ako tá firma rastie a ako získame lepšie a lepšie meno, tak myslím, že máme ten taký dobrý startupový apel, že je to niečo cool, nie je to korporátne. Možno zarobíš menej, ale budeš sa veľmi učiť, budeš mať flexibilnú dobu a budeš pracovať v týme, kde stále kopec randy, kde sa robia veľké veci a kde sa všetko stále mení. A do skúsenosti asi vieme, že viac si to cenia ľudia, ktorí už predtým nejaký job mali, hlavne nejaký korporátny možno. A práve to prostredie potom tak viac ocenia, že je to taká tá priateľskejšia atmosféra. Čisto váš biznis je digitálny biznis, čiže vy proste digitálne potrebujete dostať nejakú objednávku, čiže digitálne sa vás potrebuje niekto dozvedieť. Potrebujete spraviť nejakú performanceovú kampáň, potrebujete proste nejak vyhodnocované a toto. A toto celé riešite s agentúrou, hej? Agentúra pre vás robí v podstate celý ten performance a nejaké brandové kampáne, či tie brandové kampáne? Myslím, že brand awareness si skôr budujeme sami in-house. Či už nejakými spoluprácami, alebo blogermi, influencermi. To si vy vytipujete a potom s nimi tak, v podstate robíte. Tak, to mám v podstate tiež na starosti. Ale vo všeobecnosti, čo sa týka marketingovej stratégie ako takej, asi na to už máme taký overený recept a postupujeme v určitých krokoch. Keď sa chystáme otvoriť novú krajinu, tak ideme tými najrychlejšími možnými cestami a v podstate to celé iba popepríme PPC-čkami a nejakým performance marketingom. A v závislosti od toho, ako tento test začne fungovať, či sa to chytá, či je tam rast, tak do toho zapájame už čím ďalej tým viacej týchto vecí, ktoré si robíme in-house. Či už je to celá kreatíva, ktorú má na starosti Aďa, zohnať blogerov, dostať tam nejaké PR články, zvýšiť povedomie, zapojiť do toho SEO, tak to zapájame neskôr. Do toho samozrejme blog, silnejší fokus na lokalizáciu stránky a tak ďalej. Môžeme si dať nejaký konkrétny príklad, že kde vám to vyšlo, kde vám to nevyšlo? Tak vyšlo asi tam, kde predávate teraz, a kde to nevyšlo skôr? Ono to bolo zaujímavé, lebo na začiatku my sme, ako sme hovorili, my sme mali ten target Škandináviu a v podstate asi po roku sme zistili, že nám to lepšie funguje na Slovensku, v Česku a teraz v podstate aktuálne sú to naše najsilnejšie krajiny. Slovensko a Česko? Áno, najlepšie performujú. Aj z pohľadu ziskov mám to? Áno. Aha. Okay. Potom sme sa teda presmerovali teda hlavne naše marketingové spendy na Slovensko, lebo aj samotný shipping a return a všetky tieto náklady, takých sú tu pochopiteľne najnižšie, takže nám to dalo najväčší zmysel. Čo pre mňa bolo prekvapenie, lebo ja som nečakala, že Slováci budú schopní utracať za odber aj 300 eur. A práve že tu je to asi ešte bežnejšie. To je momentálne náš fokus, práve Strednú Európu, Balkán, a Škandinávia si to stále fičí, dokonca aj v absolútnych číslach rastie, ale už nepovažujeme za svoje primárne krajiny, kde dokážeme byť jednotka na trhu a kde má vlastne takúto strategickú výhodu, že to s nikým nezápasíme a ak áno, tak iba v jednotlivých krajinách, ale takýto medzinárodný
konkurentov na nie. A v kompletných krajinách ste teraz? 17, plus potom domena.com. Uh-huh. A v 17 krajinách, v koľko tých z nich ste číslo 1 alebo najlepšie? My v podstate našich 17 krajín rozdeľujeme do nejakých troch kategórií. Uh-huh. Máme, že tier 1 krajiny, to je Slovensko, Česko, Maďarsko, Poľsko a Rumunsko. A kde v podstate máme obrovský market share, dalo by sa povedať, že s výnimkou Poľska sme jednoznačná jednotka na trhu. Uh-huh. A robíme tam celé spektrum aktivít, všetkého od všetkého články, blog, influencery a tak ďalej. Druhá kategória, by som povedal, že sú tzv. Rising Stars. To sú krajiny, kde to... Máme potenciál, ale zatiaľ teda nejak rastieme. A tá tretia kategória sú krajiny, ktoré fičia viac menej iba na organiku. Mm-hmm. Nič zásadné tam nerobíme, keď príde nejaké objednávky, tak sme v podstate tak sme radi. Niekedy až prekvapení. Ale... No, čiže tým pádom by sa dalo povedať, že tých na 17 krajín je v podstate iba nejaké PR a 90% to pravdepodobne prichádza z nejakých 7 alebo 8. No. Mm-hmm. Čiže pre 7-8 reálne robíte aj ten content, robíte tie články a tieto veci. Čiže robíte tu inter? Záleží čo, ale väčšinu áno. A toto máte ľudí, ktorí hovoria asi mimo svojím jazykmi, či to dávate vám ešte? Máme prekladateľov. Aha, čiže prekladateľ. A v podstate všetko si píšeme v slovenčine, prekladáme do angličtiny a potom rozposielame na preklady. Uh-huh. A vy tu máte celkové taký medzinárodný tím, celkovo vysasie to aj tým, že ste zakladali firmu už s človekom, ktorý nehovoril po slovensky. My sme vždy v podstate mali taký cieľ, že by sme to chceli mať veľmi medzinárodný tím. Máte veľmi krásne boty. Aďa, vidím, že sa nevedela rozhodnúť, že... No hej, mňa Martin presvedčil, že musí byť zladený, ale ja som si myslela, že viac sa hodí táto biela. Mm-hmm. Tak som robila takú výnimku. Kompromis. A odkiaľ máte tieto krásne boty? Boli sme spolu na tripe v Maroku. A skončili sme zadeľ v obchode, kde nás to celkom očarilo. A strávili sme tam asi 2 hodiny. Vlastne. Vybrali sme si tieto topánky a tak sa to dopadlo. A sú pohodlné? Sú pohodlné, sú ručne robené, z kože. Ja mám ako 37 jedný, ale mám pocit, že sú tak o 2 cm väčšia. Je pravá topánka, ale o tom, čo je ručná práca. Vy spendujete asi veľa peňazí do nejakých googlackých reklám a facebookových reklám. Áno. Áno. A máte tam nejaký špeciálny support? To sa pýtam všetkých, ktorí takto spendujú. Jasné. Asi keby že sme nemali, tak to v prvom rade nesedíme, hejže? Ale... Tak. Ale tak toto je jedna z tých foriem toho supportu. Uh-huh. Ale nie, teraz na vážnu tému. Uh-huh. To je jedna z tých vecí, ktoré si na Google akom takom cením úplne najviac. Uh-huh. Vždycky idú ďaleko za to, čo ich vlastne zavezuje to gro tej spolupráce a tá nejaká akože kvázi zmluva, že my platíme a oni uverejňujú reklamu. Uh-huh. A myslím si, že nám veľakrát pomohli aj čo sa týka know-how, aj čo sa týka osobného supportu a čo sa týka ich analýz, keď nám pomáhali vyberať si krajiny, kedy nám proaktívne robili audit všetkých týchto kampaní. A myslím si, čo nám pomohlo úplne najviac, že sa minulý rok rozhodli zaradiť nás teda do ich programov pre prémiových klientov, napriek tomu, že ešte obratne sme sa tam nekvalifikovali, ale videli v tom veľký potenciál a myslím si, že odtedy sa naša spolupráca úplne nepeckovala. OK. A vy tu ale nemáte interne, teraz tak akože na takú PPC tému, žiadneho PPC škara špecialistu na takéto interne. Veci. Čiže vašu gro, ako keby PPC robotu, čo je niečo, čo vám zarába gro peňazí, hlavne na tých nových marketoch, máte komplet outsourcovanú. A nemáte tu ani interne ľudí, ktorí by sa v tom vyznali nejak? Čiže vy tú dôveru celú ako keby máte voči agentúram, ktoré vám toto... No, momentálne už tretí mesiac, to nie je pravda, odkedy máme nového CMO, ktorý do Aeromu prišiel potom, čo strávil 8 rokov v Adidase, následne ďalšie 2 roky v marketingovej agentúre práve na Slovensku. Znamená, že vyzná sa aj do PPC, ale hlavne sa vyzná do toho, ako to funguje. A myslím, že máme veľkú výhodu v tom, že to pozná aj z pohľadu klienta, aj z pohľadu agentúry. Avšak nedalo by sa povedať, že u nás robí PPCčkára v podstate iba na ten tým dohliada. Ale čo nám podľa mňa aj veľmi pomohlo vybudovať do výšin,
že sme si našli veľmi dobrý vzťah a veľmi dobrú synergiu a veľmi dobrý akože nejaký takýto fit aj profesionálny, aj kamarátsky práve s chalmi z Ulička. A dokonca predtým, ako sme si nahajrovali vlastného CMO do firmy, bol práve jeden chalm od nich, taký náš interim CMO, ktorý trikrát do týždňa sedel tu nás s nami v kancelárii a aby v podstate nasal celý ten biznis a nejaké hlbšie aspekty toho, ako to posúvať ďalej. No my si asi vo všeobecnosti myslíme, že všetko je založené o vzťahoch. Máme skvelé vzťahy aj s našou logistickou firmou, aj s našimi dodávateľmi, aj s našimi developermi. A myslím, že že je to skvelá satisfakcia, keď niekde ideš na meeting a ľudia ti oficiálne povedia, že vy ste náš obľúbený klient. A toto je niečo, čo sa vždycky snažíme pretláčať do našich vzťahov, aby tí ľudia, ktorí niekedy sedia tisíce kilometrov ďalej, vedeli, že nepracujem teraz pre nejaký e-mail, ale pracujem pre toho človeka, ktorý fakt viem, že mu na to záleží, s ktorým som sa niekoľkokrát stretol. My si nalazíte na nervy ako súrodenci? Ja si myslím, že Martin nalazí na nervy, lebo musí sa stále opratovať. Ale nie, my keď sme to založili, musela som mamke sľúbiť, že vždy budeme hlavne súrodenci a budeme na to myslieť. Aha, a že nikto nás nemôže teda zničiť nejaký biznis, ego alebo... A nelezete si na nervy, že robíte spolu a ešte bývate spolu? To musí byť úplne psycho. Ja si myslím, že prekvapujúce práve nie. Nepamätám sa nikedy, sa naposledy stalo, že by sme sa nejako vážnejšie o niečom pohádali alebo takto. Myslím si, že máme skvelý vzťah a ono je to celkom vtipné v tom, že keď z nich stráviš celý deň v robote a potom si ešte doma, máš pocit, že trávite strašne veľa času spolu, ale tým, že máš ten pocit, sa ti malokedy stane, že sa aj naozaj nejako hlbšie porozprávate a to mám pocit, že sa nám stáva relatívne málo. Mňa zaujíma, Aďa, že ty veľa cestuješ, tak? Či iba je to také, že veľa zdieľaš fotiek? Veľa zdieľam. Ale cestuješ veľa, koľko veci bolo tento rok na dovolenke? Alebo na výlete? Neviem. 10 krát? Nie, to nie. 6? Bola som možno v nejakých 6 krajinách. No. A popri tom, jak tu budujete startup a rastiete, tak to stíhaš robiť, to tam stane, potom klikáš tie tabulky a robíš tie forecasty? A záleží na krajine, ono, častokrát cestujeme tak do tých, teda napríklad stanov, že cez víkendy, tak potom to vyzerá, že ešte potom postujem neskôr, keď už mám signál. V Japonsku napríklad sme boli 4 týždne a tam som v podstate každý deň robila, aspoň 2-3 hodinky, takže ono to nie je až také, že echt cestovanie mnohokrát. A v podstate nejak som sa naučila si predtým nadbehnúť, potom dobiehať a tak, ale stále som online, stále som aktívna. Klasická otázka, ktorú sa ľudia pýtajú aj mňa, ako je možné, že ja stále na dovolenke. Myslím, že to iba veľmi dobre promuje, lebo tento rok som si ja napríklad mal takmer dvojnásobok days off, ako mala ona. A stále fungujete? A stále funguje, áno. A už som sa naučila, že ono je lepšie prísť fakt vyčilovaný do tej práce za týždeň stihneš možno viac ako mesiac, keď ťa už úplne vyšťavný. Takže my myslím, že máme aj takú nejakú mentalitu v práci, že ak nevládzaš, proste choď radšej domov, ako tu nachodiť a ešte demotivovať tým, že som unavený, vyhorený, zničený. Takže si myslím, že práve u mňa to funguje práve do cestovania napríklad. Takže. A vytvorili ste si nejaký systém práce, alebo čítali ste si nejaké také, už ste to na začiatku hovorili, že ste nečítali, ale skúšate ako sú veci? Čítam veľa kníh, ktoré sú akože bázy o biznise, ale určite nie tieto motivačné idiotiny, tých 7 rád, ako byť úspešný manažér a prečítaj si ich 7 typov a blablabla a všetko bude zázračné, ako mať 4-hodinový pracovný vid. Myslím, že všetci nevieme, že to je proste bullshit. No veľa ľudí to nevie. Okay. A ja si myslím, že tu máme taký ten rozdiel tým, že to, že medzi zamestnancom a founderom, že v podstate tá firma je stále naša a veľakrát proste, keď vládzem, tak robím proste aj 12 hodín do dňa, keď proste treba a vládzem, lebo mňa to stále baví a máme nejakú tú väčšiu zodpovednosť voči tej firme. Existuje nejaká rada, ktorú by ste vedeli dať nejakým mladým ľuďom, ktorí mám pozerať na toto video, že ako byť v takomto biznise, nechce byť úspešný, lebo viem, že to radíš očami, ale že kebyže máš poradiť niečo ľuďom, okrem toho, že to reálne vy musíte odmakať, či je niečo, čo by ste vedeli poradiť? Ja naozaj túto otázku nemám rada, lebo ja sa
stále poviem, že ja sa necítim byť v tej pozícii nejak rozdávať rady a takto, ale podľa mňa to je asi tak, tak nejak sa nenechať odradiť neúspechom a stále pokračovať a snažiť sa, lebo my sme tých neúspechov mali naozaj veľa, veľakrát proste sme už boli v takom štádiu, že sme nevedeli, či o týždeň budeme stále fungovať, ale stále sme proste do toho šli na 100%, teda aj viac, ak trebalo. Ja sa asi musím úplne stotožniť s Aďou. Vôbec sa necítim v pozícii niekomu radiť. A sám si uvedomujem, koľko robím chýb a v koľkých veciach som ešte stále veľmi, veľmi nedokonalý. A kam ešte musíme aj posunúť, aby som si mohol povedať, že sme nejakým spôsobom úspešní. Lebo stále je to veľmi tenký ľad a stále je to do veľkej miery startup. Ja si napríklad myslím, že asi najlepšia rada, ako môžem dať, je, aby si ľudia predstavili myslieť, že všetko sa dá dosiahnuť nejakými skratkami, že dokážeš obísť proste tie faily, tú tvrdú robotu, aby si nemysleli, že v začiatkoch to bude easy, lebo fakt sa ti niekto bude chcieť plakať a bude to trikrát ťažšie a budeš potrebovať trikrát viacej peniazy, ako si pôvodne myslel, ale v prvom rade asi sa odhodlať a jednoducho to skúsiť. A najhoršie, čo sa ti môže stať, je, že, z toho, že ti to síce nevidí, ale odíde, že budeš mať veľa vecí zážitkov a skúsenosti a poznať veľa vecí ľudí, ako keby si naďalej pokračoval v tom komfortnom živote. A dobre, a vy ste hovorili veľa o tom, že proste failujete a že ste failovali a čo, teda dajte mi nejaký konkrétny príklad. Okrem teda tej Škandinávie, že tam ste akože rok do toho bušili a nešlo to? Ja asi ani nemyslím také konkrétne prípady, ja skôr možno nejaké také mentálne breakdowny myslím. Popadli sme sa aj so strategickými rozhodnutiami. Niekoľkokrát proste aj napríklad so zaskladnením, s voľbou krajín. Ale asi veci, ktoré nás najviac palia, na ktorých sme sa najviac poučili a zároveň aj zdokonali, boli nejaké proste tieto medziľudské veci. Chcete byť technologická firma, ktorá nemá in-househo žiadného programátora? Myslíte, že sa to dá takto vybudovať? My to vnímame skôr tak, že čím ďalej, tým rýchlejšie sa všetky technológie menia, prichádzajú nové frameworky, nové backendy e-shopov, nové logistické systémy a podobne. A my určite nechceme v tomto prispať. A čo je nové, čo je progresívne, to chceme určite testovať. Čiže sa to proste čokoľvek sa dá, čokoľvek je cool, by sme to chceli skúsiť. A nebojme sa experimentovať, čo sú tie zrkadlá, apky, alebo keby to na Slovensku bolo možné, tak určite doručujeme dronmi a podobne. A že sme v podstate takýto technologicky nejako open-minded. Priatelia, ďakujeme, že ste dopozerali tento diel Talks by Growing Google. A ďakujem hosťom, že ste prišli. Tak to na záver, teda pesť. Čauko, pestička. A tešíme sa, že sa uvidíme pri ďalšom dieli. Ahojte. Čau. Čau.